Takže čaute ľudia, ja som Game Studio a ja vás vítam u nového videa z Minecraftu. A dneska to bude predstavenie tohoto modu. Máme tu takú hviezdičku Morb. A to je Morb mod. Pozrite sa, čo robí. Tisním na nejakú príšeru a som príšera, ako ja zombie. Tak to vyzerá s brnením a tak tu bez. Ja chcem mať ďalšie brnenie, lebo vyzerá krajšie. Dobre, napríklad chceme byť osel. Tisneme na ňu a sme ňou. Seklo mi to. Takže dáme ešte pauzu. No takže som dal pauzu a teraz som mi načítala Minecraft. Dobre, vidíte, mám taký skin pekný. New World. A tu vyzerám normálne. Mám si teraz dole brnenie. Som pred chvíľou hral Survival. Tisnem na tú príšeru a som. Zase to spadlo. A dám pauzu. No takže takedy to padá a takedy nie. A vám ukážem, čo robí tento mod. Napríklad, no to už som vám vysvetlil, iba že by ste mi verili. No chcem byť napríklad osel. Tisnem na to. Vyskočím. Zase to spadlo, počkať. No takže som sa rozhodol pred chvíľou, že urobím nový server a ho idem urobiť. Dobre. Napríklad chceme byť svinia. Alebo tak kráva. Svinia mi uteká. Hop. A sme kráva. Vidíte? Sme krávička, ale nevýhoda je, že nemôžeme ísť do jedného bloku. Ja mu ukážem. Robím tú dieru. Vidíte? Nemôžem. A keby ste mi verili, tak dám ešte toto. Ja to je na príšeri toto. Kráva letí. Bú, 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 bú. A tak teraz sa rozlúčim. No takže toto bolo všetko z toho videa a čaute, skúste ten mod.